Poďme na to, ako sa jednoducho v projekte FutureNet spraví update a ako sa tento projekt používa alebo aké má funkcie. Takže musíme sa najprv prihlásiť cez login. Zadáte vašu prezývku alebo užívateľské meno a heslo. A kliknete na Sign in. Takže sme v projekte, alebo sme na sociálnej sieti a preto, aby sme si spravili upgrade, klikneme na Back Office vľavo hore. Tu máte také oznámenie, že môžete začať s investíciou $10 jednorázovo, teda zrušíme XCOM oznámenie a klikneme na Upgrade. Vyberieme peňažnú metódu, takže máme tam viacero možností, teda ak máte EgoPay, môžete použiť EgoPay, ak máte Perfect Money, môžete použiť Perfect Money, ak máte niečo v bitcoinoch, môžete použiť Bitcoin, ak máte Neteller, vytvorenú peňaženku, tak vyberete Neteller. Pri EgoPay je to veľmi jednoduché, dáte Buy Upgrade a presmeruje vás to do EgoPay, taktiež je to aj s Perfect Money. Čo sa týka Neteller, čiže vyberieme Neteller, klikneme na Buy Upgrade, tamto je ešte jednoduchšie, kde jednoducho zadáte iba váš Neteller ID alebo e-mail, teda prihlasovací e-mail alebo celé ID a zadáte verifikačný kód, ktorý ste získali pri registrácii a kliknete na Confirmation. Tým pádom budete updatenutí, budete mať jednoducho update spravený. Ja vám ukážem, ako to teda funguje na mojom účte. Takže ja už som updatenutý. Vidíte, mám už vysvietený member, alebo member, dá sa povedať. Som jednoducho iba člen. Sú tu aj ďalšie updaty, ktoré samozrejme už neskôr budete platiť z vašich zárobkov. Ak teda budete chcieť a budete chcieť mať stále viac a viac zárobkov a väčšie a väčšie výhody a väčšie zárobky, samozrejme. Takže ideme na Back to the board. To bolo všetko, čo sa týka updateu. Teraz poďme na to, ako sa jednoducho sociálna sieť používa, alebo respektíve tento produkt, pretože to je aj mediálny produkt, nie je to iba sociálna sieť. Ja vám ešte ukážem, že na základe mojej aktivity úplne nízkej, naozaj ja som sa tomu absolútne nevenoval, strašne máličko, lebo jednoducho som nevedel, že niečo také treba. Tak pozrite sa iba na základe toho, že som tam dal pár obrázkov a niekomu som niečo lajkol, naozaj vám poviem minimálna aktivita, tak vidíte, že moje denné zárobky z reklam sú 0,02, 0,21 dokonca, 0,04, 0,06, čiže sú naozaj rôzne a neviem si predstaviť, aké to bude naozaj, keď to budete využívať neskôr ako naozaj skutočnú sociálnu sieť, kde budete písať si s vašimi známymi ľuďmi, členmi, ktorí jednoducho, s ktorými budete komunikovať o biznise a podobne. Je to naozaj veľmi, veľmi jednoduché. Takže tie zárobky budú naozaj stále vyššie a vyššie a predstavte si, celý projekt je skutočne v úplných začiatkoch, úplných plienkach. Je to nemecký projekt, čo znamená, že je tam vysoká kvalita a naozaj je to dosť rýchle, dosť šikovné, čo sa týka napríklad týchto, čo budú úložné priestory virtuálne, tie budú mať neobmedzenú rýchlosť. Čiže podľa toho, akú rýchlosť vy budete mať internetu, tak rýchlo budete môcť uploadovať, tak rýchlo budete môcť sťahovať. Takže bude to naozaj neskutočne fantastické, budete môcť pozerať videá,
budete sa môcť hrať hry, budete môcť stiahovať obrázky, hudbu, rôzne dokumenty a čo len čo možné. Naozaj tu bude to veľmi, veľmi veľa a bude to naozaj veľmi jednoduché. Takže úplne jednoducho, keď budete chcieť zdieľať nejaký obrázok, vyberete upload file, môžete tam dať viacero obrázok, takže môžete tam dať koľkokoľvek obrázkov, vyberieme napríklad, dáme tento obrázok jeden, dáme otvoriť, je tam obrázok, môžete k nemu napísať text, niečo takéto, že ja milujem FutureNet a kliknete na Add the text a tým pádom vidíte, že je to tam, ešte si ho môžete aj sami odlajkovať. Je to veľmi jednoduché. Takto budete zarábať aj vy, ktorí ste upgradeovali. Samozrejme, tí budú mať väčšie výhody a väčšie zárobky a tí, ktorí neupgradeovali, budú taktiež zarábať tým spôsobom, že jednoducho budú sociálnu sieť používať, budú taktiež využívať videá, hry, stiahovať obrázky, hudbu a podobné veci, čiže budú tam naozaj neobmedzené možnosti, veľmi neobmedzené možnosti. Poďme teda ďalej, tak sa jednoducho zadávajú nejaké obrázky, súbory a čo možné cez share link. Jednoducho, ak máte YouTube, zadáte sem nejaký YouTube odkaz a bez problémov vám to nahodí náhľad na to video, čiže bude to tam krásne vyzerať. Napíšete nejaký opis toho videa, že mám rád, to a to, alebo toto sa mi veľmi páči, kliknete na send a máte tam vaše YouTube video, čokoľvek môžete zdieľať. Share status, čiže iba napíšete nejaký text a kliknete na send. To nám máte poštu, ak vám príde, môžete si pozrieť, môžete napísať jednoduchým spôsobom, napríklad tuto je nejaký frazer Lazel, kliknem a môžem mu napísať, vidím, že aký jazyk používa, angličtina, takže napíšem mu hello, how are you a môžem mu to odoslať, tým pádom s ním komunikujem a mám s ním, alebo tvorím s ním nejaký vzťah. Taktiež tu na ľavom hore môžete hľadať svojich priateľov a známych, ak viete, že sú na tejto sociálnej sieti, úplne veľmi jednoducho. Taktiež tu máte rôzne kategórie, hudba, e-learning, čiže internetové nejaké webináre, výučby a podobne, e-booky, tutoriály, čo sú znovu nejaké návody, templates, pozrieme napríklad templates, tam neviem, že čo tam je, vidíte, máte tu rôzne veci, ktoré môžete používať na propagáciu, čo je teraz veľmi zaujímavé, že niečo máte zdarma, niečo máte na základe bodov. Takže pre tých, ktorí ste upgradeovali, toto je všetko zdarma. Takže ja napríklad kliknem na See More, Get the file, Download this file a môžete si jednoducho nejakú business kartu, ktorá takto vyzerá celkom zaujímavo, si ju môžete stiahnuť. Takže úplne to jednoduché, veľmi zaujímavé. Máte tu ďalšie kategórie, čiže neviem čo to sú zvieratá, elektronika, zábavné obrázky, for adult only, to je pre dospelých iba, zástavy alebo vlajky a tak ďalej. Čiže rôzne veci sú tam. Potom sú tu funny obrázky, čiže zábavné obrázky, produkty všetky, čiže videá, hry, obrázky, hudba, zvuky, dokumenty. Naozaj toto všetko sa bude používať. Napríklad ja dám nejaké videos, dáme napríklad cartoons, viete, sú tu staré rozprávky, starý nejaký, či neviem, to je tuším Pepek námorník, mám taký pocit, áno, vo farebnej aj čierno-bielej verzii, pre tých, ktorí si ho chcú pozrieť, vidíte, že máte tam nejakú sumu, ja mám 1000 media bodov, takže za 83 media bodov si to môžem stiahnuť, pozrieť,
môžem to mať k dispozícii. A samozrejme tieto media pointy, media body získavate za ďalších ľudí, ktorých privádzate do systému a samozrejme aj za vyššie a vyššie upgrady. Máte k dispozícii aj alebo bude k dispozícii veľa ďalších vecí, budú ďalšie aplikácie napríklad, bude ten úložný neobmedzený alebo úložný virtuálny priestor s neobmedzenou rýchlosťou a rôzne bonusy. Človek alebo člen zdarma, platený člen, teda člen, ktorý dá do toho $10, má až 7 rôznych príjmov v tomto podnikaní. Takže verím tomu, že sa vám to bude páčiť, verím tomu, že sa toto zapojíte a budete s týmto projektom nadmieru spokojní. Takže tí z vás, ktorí do toho projektu dajú $10, tak verte tomu, že o tých $10 neprídete, jednoducho vám to iba len a len prinesie. Držím vám palce a teším sa na spoluprácu. Majte sa pekne. Do počutia.